sa niekto pozrie na toto osvetlenie, tak mu to príde pravdepodobne reálne, keďže tie farby sú absolútne prirodzené a ja by som povedal, že takto by mal vyzerať prirodzený záber. Zrnitý, menej kvalitný, ale zároveň s takým nádychom tých farieb, alebo aspoň také vidiny tých farieb. Čo tým chcem vlastne naznačiť? Chcem tým naznačiť hlavne to, že ako keby každý z nás potrebuje v živote nejaké osvieženie v podobe niečoho nového, nejakej novej skúsenosti, novej výzve alebo novému vzťahu. Ja som teraz v takej fáze, že sa nachádzam pri tom, že by som mohol mať v podstate nejaký možno potenciálny vzťah, ale sám váham, že čo sa vlastne teraz vo mne deje. Takže toto video bude skôr taká live prehliadka mojej mysle a to, akým spôsobom rozmýšľam o tom, že aktuálne som na pomedzi niečoho, čo by sa mohlo nazvať vzťahom, ale zároveň v tom vnímam vrácanie sa do starých koľají. Mám teraz príležitosť ako keby byť s niekým vonku a rozprávať sa s ním a spoznávať ho. To beriem na tom vlastne také prirodzené, že ako keby chcem niekoho spoznať a nebránim sa tomu, že ako keby chcem vidieť tú farbu toho človeka, ako sa dajme tomu vyfarbí, ale v takom pozitívnom slova zmysle. Takže po dlhšom čase, teda po 2 mesiacoch, je to pre mňa taká vec, ktorej sa zároveň bojím, ale zároveň to vidím aj nadšenie, že ako keby bude nejakým spôsobom tá holka mať niečo podobné, čo mám ja, ale zároveň niečo rozdielne, aby tie farby neboli až také rovnaké, aby boli vlastne také trošku odlišné, aby to malo nejaké to čaro, rovnako ako to vidíte aj vy v tejto scenérii, že to ako keby nevyzerá také jednoliaté, ale tým, že tam je napríklad ten mesiac, tak je to trošku iné. Takže takáto farba v mojom živote a v týchto vzťahoch si môže niekto povedať, že je to také okorenenie, že vlastne je potrebné mať sem tam nejakú štíplavú omačku alebo nejakú inú omačku, nemôžete stále jesť to isté dokola. Proste to telo si na to zvykne. Tak ja chcem tým ako keby mieriť. Napadá ma, že by som ako keby vyskúšal ísť do toho. A zároveň nemal očakávania toho, ako hovorím na začiatku, že to bude nejaký vzťah. Že to bude vlastne niečo, čo ako keby vyhľadávam nejaký vzťah tak, ale nechám to voľne plynúť a ponaučím sa vlastne z tých predošlých skúseností a dám tomu voľný priebeh. Nebudem tlačiť na pilu, ako som tlačil vtedy. Ja som tlačil na pilu hlavne, keď ste počúvali úplne ten prvý podcast, kvôli tomu, že som sa snažil byť až moc prehnane ako keby naviazaný. A to nechcem. Chcem sa venovať aj vlastným veciam, chcem sa venovať aj tomuto podcastu
a rovnako sa mu vlastne aj venujem. Takže som rád, že som vlastne natočil toto video aj vzhľadom k tomu, že mám nejaké emócie, ktoré teraz ako keby prevládajú vo mne. Dovoľte mi, aby som sa vrátil, lebo som si zabudol ten mikrofón nadstaviť. Každopádne hovoril som o emóciách, ktoré vlastne vo mne prevládajú a ktoré aktuálne prežívam. A tie emócie sú hlavne zamilovanosť a láska. By som povedal, že zamilovanosť by som povedal, že to je takéto hormonálne, ako keby taký hormonálny návrat k tomu, že cítim ako keby nejakú blízkosť a že tá blízkosť je vlastne náhla a vášnivá, by som povedal. Alebo teda aspoň moja hlava to tak vyhodnocuje, že tu máš vlastne príležitosť na niečo, že vlastne konečne budeš ako keby mať tú lásku. No a tým pádom ja začínam jednať ako keby impulzívne a bez rozmyslov. To znamená, že sa mi teraz rozpadla rutina, nevydal som dneska žiadne reelsko. A každopádne aj včera som vlastne mal natočiť nejaké video a neurobil som to. Takže rozmýšľam nad tým, že ako to vlastne ovplyvňuje celé to moje fungovanie. No to je ten problém, že tým, že toto vo mne prevláda, že sú to proste nejaké emócie silné, tak ma to dokáže ako keby ovládnuť. A moja myseľ s tým nevie nejakým spôsobom bojovať. A na jednej strane by som s tým ani nechcel bojovať. Ja som, ako som hovoril, tak je to takéto zafarbenie, čo proste môže z toho byť mierne iný odtieň nejakej farby, ale stále to nebude ako keby len tá čierna napríklad. Bude to proste niečo také šedé. No, tým myslím to, že ak vlastne takáto vec, ktorou si teraz prechádzam, tak by mohla mi niečo dať. Že vlastne to niečo o mne vypovedá, aký som človek a čo mám za sebou a sa mi to tak pripomína vlastne, keďže pamäť je silný spôsob, ako bojovať s negatívnymi emóciami. Tým, že si ako keby vybavujem len to dobré, tak ma to dokáže akože uspokojiť v tom momente, že vidím tam tú nádej, ale na druhej strane si viem predstaviť, že ak tá holka vlastne sa na to vykašle, alebo sa na mňa vykašle, tak ja budem vlastne cítiť to isté, čo som cítil pred 3 mesiacmi. A že či sa vlastne oplatí to risknúť. Že do toho dať toľko času a nakoniec z toho nič nebude. Práve preto som si povedal, že ja to asi teda risknem, že ja vlastne nebudem nič robiť, ja budem aj keď na silu sa tváriť, že sa nič nedeje, alebo teda v mojej hlave. A aj keď bojujem proti ako keby vlastnej vášni a vlastnej zamilovanosti, stále sú to len tie predošlé impulzy, proti ktorým bojujem a proti ktorým by som chcel bojovať. Takže to, čo konkrétne vlastne urobím, je, že aj keby som chcel vyjadriť, že tú ženu mám ako keby rád, že chcel by som ju spoznať, tak v tom procese spoznávania nebudem tlačiť na pílu. To znamená, že nebudem
robiť žiadne dotyky, žiadne fyzické veci. Môžete sa budem snažiť priblížiť k tej holke, keďže teraz sa viac budeme vidieť pravdepodobne, než si písať. A to je na tom to pekné, že to bude prirodzenejšie, že to nebude ako keby tou cestou internetu. Keď som si písal väčšinou nejakým 2-3 mesiace alebo 2-3 týždne a potom to dopadlo tak, ako to dopadlo. Ja som sa naviazal a v podstate som si myslel, že už sme spolu a tá osoba bola ešte fakt ďaleko od toho vzťahu alebo potenciálneho vzťahu. Takže asi to si z toho beriem z tohoto podcastu, že možno to bolo nejaké zmätočné. Ja som to asi prestrihal pravdepodobne tak, aby ste tomu rozumeli, aby to malo nejakú tému a témou vlastne boli tie vzťahy. Zafarbenie vzťahov. Akým spôsobom si prinášam farbu do svojho života. Je to taký mix nejakých myšlienok týkajúcich sa farby. Začalo to vlastne farbou a končí to vlastne tým, že budem sa snažiť v tom procese budovania nejakého vzťahu s druhým človekom byť trpezlivý. To mi chýba. Trpezlivosť. A tá trpezlivosť pre mňa nie je prirodzená a preto je ťažké byť trpezlivý. Príde mi, že stále bojujem proti tej trpezlivosti. Že neviem počkať na nejaké veci. A to vlastne budem rozoberať v nadväzujúcom podcaste. Tým pádom sa s vami lúčim a tak to pravdepodobne ukončím. A to je asi všetko, by som povedal k tomuto. Zamyslite sa prosím nad tým, že akú farbu svojho života chcete vy. Jak by mali vyzerať vlastne tie farby vo vašom živote. Čím by ste si chceli ako keby namiešať ten svoj obraz, ktorý z toho vznikne. Aké zážitky by tam mali byť. Aké skúsenosti si tam predstavujete, že by tam boli. A ako do toho spadajú vlastne tie vzťahy s inými ľuďmi. Nemusia to byť partnerské vzťahy, môžu to byť aj nejaké kamarátske vzťahy. Ak si teda predstavujete s niekým mať kamarátsky vzťah. Takže asi tak. To je všetko.